Priatelia, chlapci z F6 už zažili mnohé veci a dnes sú povzbudením pre iných. Aj pre mňa. Uvedomujú si, aké je dôležité, aby mali mladí ľudia vzory, ideály, možno sprievodcu, poradcu, možno taký kompas. A preto dnes spúšťajú kresťanský mentoring pod názvom Kompas. Ak to vnímaš tak, že si možno dostal viac ako iný, buď kompasom aj ty. Zadarmo sme dostali, zadarmo dávajme.